dnes vás vítam u nového videa, dneska to bude z Minecraftu a dneska si postavíme náš prvý domček a tak. No a dneska si postavíme ten náš prvý dom. Choďte si pozrieť minulé diely, ktoré vám tu dám na obrazovku práve teraz. Čiže choďte si ich pozrieť, sú to dosť zaujímavé a som tu s Filksonom, môže sa pozdraviť. Čaute! No a my môžeme... Ľudia, extrémne vás prosím, akože aj Baďusovi určite dávajte odbery, on sa snaží veľmi veľa odberov dosiahnuť, ale aj Janemu nevšímajú, že 12 odoberať 1 do 100 a to sa snaží veľmi od roka, takže to určite spolu zvládneme. Dneska som získal toľko subov, takže akože... Čiže ľudia, ako ste mohli počuť Filksona, dajte mi odber aj jemu a my sa môžeme vrhnúť do tohto nádherného videjka. Lebo toto bude zaujímavé video, lebo budeme náš barák staviať práve na tejto tu plošinke, ktorú môžete práve vidieť na obrazovke. Čiže my môžeme ísť rovno na to. Bum. Ľudia, dajte like a odber, veľmi mi to pomôže a ďakujem všetkým, ktorí ho dáte. Čus, to postavíme. Ešte ja to urobil taký, že uvidíš, aký štýlny Simon. Už kebyže sa dali tie... A my máme 21 emeraldov, hej? Sí. Ale sa to pekného dreva. A cherry drevo nie je úplne najkrajšie. Nie, akože nie je z cherry, ale z oak, počkaj, mám presne nápad, ako to urobíme. Ľudia, som skoro spadol, jak ste mohli vidieť, ale našťastie nie. Aj keď sa doraz aj si zabijem, lebo nemáme jedlo. Ľudia, o skrine sme boli na mega veľa ostrovov a boli sme dokonca aj v Tetri, aj tu, aj všade možné. Jednoducho... Ani čestky už nie sú, čiže všade sme boli. No. Boli sme aj tu dokonca na Sandstone, na pyramide, potom ešte tam ďaleku, to vám priblížim v CapCute. Kámo, reálne. Ľudia, ale fakt, ja vás tak prosím, viem, že to hovorím, že si druhýkrát som to vidieku, ale dávajte lajky odbery, lebo fakt akože ten odber mi veľmi pomôže momentálne. Áno, aj mne. Ďakujem. Lebo sa snažím dosiahnuť do letných prázdnin 200 odberateľov. Čiže ľudia, my ideme hľadať oak drevo. A práve, že ten je problém. Filkson, kde je oak drevo? Neviem, tam vidím, počkaj, tam asi je nejaký stromone, tam som teraz polovičku som ho zničil, takže nič. To je super. Ale môžeš ho ísť ťažiť, keď tak potom. Tam tie, pozeraj, tam sa teraz pozerám, tam. Aj, dobre, viem. Pozerajte na moju lopátku, ktorú som získal z týchto tu truhličiek. Týchto tu. Efficiency a unbreaking. Aj book saplingov, takže ja milujem to. Počkaj, idem na hlavný náš ostrov, ja mám tiež sapling. Základy nášho domu sú takéto. Počkaj, mám 9 toho, ďalší sapling, čiže dáme ho sem. Tak. Dobre, mám dať vypiekať piesok. Piesok, to je jasné. Dobre, dal som. Tak to necháme to tak. Počkaj, ja som chcel pozrieť, či tu nemáme kosti. Tu aj tak máme vlastne skladné. OK, ľudia, mali ste tu trošku timelapse, lebo robil som podlahu a môžem urobiť dvere. Ja teda nepodám točky, ty urobi dvere. OK, čiže už sa Chcela začínať tvarovať, by som povedal, lebo kámo, už to začína docela pekne vyzerať. Áno. Ja viem, že to je taký maličký cozy, ale cozy domček. Čo už? Napadne, že by tu ešte urobil jednu takú vecičku. Ale nemáme sa čomu diviť, keďže sme na Skyblocku. Ja chcem urobiť, že teraz, nevadí, takto tu sa, že to pôjde aj dole. OK, môžeš, OK. Že také jak sa to volá, pivnica taká, ne? Reálne jeden glass pane mi treba. Reálne idem teraz po 3 piesky, aby som mohol urobiť jeden glass pane, ale urobím ich 16. No a máme tu aj kamaráta, ktorého zhodím asi do vojdu. Lebo nič iné mi neostáva. Čiže ide. Však čo mne spadol reálne, bro, ja nechápem. Už spadol.
ľudia, napadlo nás s Filksonom natočiť, vytvoriť si vlastný svet, nie že Skywalk, ale že svet, lebo tam... Už ho máme vytvorený a hráme na ňom aktívne. Ale hráme offscreen. Prečo tu tečie lava? Dobre, toto tu už sa docela tvaruje reálne, bro. Musíme zase prenášať. Kvôli jednému glasspainu ľudia urobím 6. Kam fakt si mi musel zničiť crafting. Musím presunúť. Tak dobre, aspoň mi neníč ich, hej? Ale počkaj, ja ich dám do zeme. Že sorry. Dobre, už aj tak hotové. Počkal som. Keď daj mi ten jeden, čo ti zostal. Aj. Tu máš inventár. Aha. Tu máš. Tam ľudia, už máme dosť Spider veci. Dosť, dobre. Keď ste ma prekvapili v tom druhom dieli, možno to bolo len kvôli tomu názvu a kvôli tej miniatúre, ale ten diel dnes získal už 100 ľudí, čo prejde to akože dosť dobre, takže akože dík za podporu. Aspoň takto ju má. Dobre, poďme presúvať. Výborne. To mi nezmestí do inventára už. Budeme ísť na... Ja nemám čestku. Aha, mám. Pomôcť dve vedľa seba. A kde? Tu? Tu tak môže byť, tu... Nie, tu na tie crafting table, akoby. To dobre, čiže... A daj druhú. Nie, to ja som. Do blúdu. Ach, ľudia. Dobre. No konečne môžem do ten bordel. Tie veci popresúvať. Ne. Ich tam podobajme. Proste hoci ak ich podávaj aj, tak to ide na celú čestku. No. Asi to tak vyzerá, že budeme musieť ísť aj po druhom. Však ja... ešte tu sú veci. Takže... Hlavne toto je poušný tam. Už nemáme miesto. Vykraftíme ešte. Však bože. A čo poďme potrediť ich, bo my sme ich tu nahádzali a čo keď máme obidva také toto isté. Choď na bok. Hej, ale však... Dobre. To je všetko. My sme riadni bordelári, akože nehovorím nič. Ja musím si dať pár meska. Ty to nechápeš. No ľudia, neviem, ale keď... V podstate by som tu možno aj bral ako koniec videjka. Čo? Aha, to už 15 minút, som čakal, že menej. Fakt. Takže čaute. Čiže ľudia, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Choďte si pozrieť ďalšie videjka. Na ľavo máte videjko z druhého dielu z Minecraftu a napravo budete mať videjko prvý diel z Minecraftu a ten, čo tu robí frajerik. Dobre, a ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite hodiť like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu a zatiaľ... Počkajte, nehovorím nič. Čiže zatiaľ... Ču. Ako ste mohli počuť, ľudia, dajte like a odber, aby som točil viac takýchto videí a asi čaute, no. Takže čau.